Takže prichádzam do Paríža a takto vychádza slnko ráno. Je 6 hodín, idem na letisko po kamaráta a za chvíľu to celé začne, priletí okolo 9. Jedem hore 100 km na Boví na letisko a kamarát priletí z Norska, žije a pracuje v Norsku a vlastne ideme si spraviť predĺžený víkend v Paríži. Už sme tu raz spolu boli, ja som tu vtedy žil v Paríži, on došiel za mňou, teraz som v Rouen. Vyrazil som okolo niečo po 2:00 ráno a vlastne už som v Paríži, je 6 hodín, takže 4 hodiny cesta do Paríža z Rouen. A vlastne som pred Parížom a takto vychádza slnko, ešte vám to ukážem raz, je to pekné. Premávka ešte v pohode, ale za chvíľu začne byť veľa aut. Akurát takto stihnem a potom sa ešte ozvem, keď budem na letisku. Takže zatiaľ čauti. Takže už som v Paríži, priamo v meste, vypadá to tu takto. Už som bol v 4 zápchách za posledných 20 minút. Uvidím, ako to bude, ale mám čas. Je 6:30 ráno. Už je všetko zapchaté, ale dnes je normálny deň pracovný. Takže je to tu, cez víkend to tu je prázdne ráno. Ale cez pracovný deň je to tu stále takto. Milión aut. Slnko už je vyššie. Takže pokračujem na letisko. Ja idem vlastne 100 km nad Paríž, na Boví letisko. Z juhu, z Rouen, vlastne presne pod Parížom, na juhu. Takže idem z juhu na sever. Dobre, zatiaľ. Teraz vidno už Eiffelovku, neviem, či ju vidno v kamere. Už asi nie, teraz sú tu stromy. Vlastne predo mňou je centrum. A ja sa musím pozrieť na cestu. Naľavo bude vidno teraz možno Eiffelovku. Teraz bude vidno. Teraz je predo mňa vlastne. Dobre, za ňou sú tie mrakodrapy. Dobre, pokračujem. Takže ja už som prišiel na letisko v Boví nad Parížom. Kamarát mi volal, že už priletel. Že už pristáli akurát, takže som to ani dlho nečakal, dúfam, že príde rýchlo. Padá to tu takto, je tu malé letisko, niečo ako Bratislava. Takže som tu a budeme pokračovať ďalej, pôjdeme odrazu desi do Paríža. Takže zatiaľ čauti. Takže ja už som v Paríži aj s mojim kamarátom, po ktorého som bol na letisku. Volá sa Martin, ukáže vám ho. Nazdar. A vlastne teraz idem natáčať cestu, lebo už tady to asi nepôjdem nikdy za tento víkend, alebo za tieto dni, čo tu budem. Že predo mňou je víťazný oblúk. A bude tu sviatok, takže bude celé centrum zavreté a vlastne my teraz ideme k Eiffelovke ako prvá cesta a ideme popod víťazný oblúk, takže budem to natáčať. Vzadu ho je vidno, vpredu teda, predo mňou. Takže za chvíľu to zapnem znova. Takže blížime sa k tomu víťaznému oblúku. Je tu dosť aut, ako vždy. A toto sa bude za chvíľu zatvárať, pretože sú tu tie vojenské slávnosti na sviatok dobytie Bastily.
ktorý bude za asi 3 dní. A ako predtým časovo to je zavreté skôr, neviem. O 300 metrov. Prídete do cieľa. A môžete sa pozrieť, ako to vypadá teraz. Je polovička júla, polovička 7. mesiaca. Tu keď chcete, vám odtiahnu auto. Víťazný oblúk vyzerá dobre, dá sa ísť hore na vrch, je odtiaľ pekný výhľad aj na Eiffelovku, len treba vyšlapať schody. Takže máme zelenú. Tu máme stále červenú. Teda toto nejak takto. To má prednosť, neviem, lebo toto neplatí ako kruhač. Sú tu určité pravidlá. Sú tu nejaké vojenské auto, tu je jedno. Sú tu nejaké zátarasy. To bude kvôli tej prehliadke, už to začínajú pripravovať. Všade vlajky. Vlajky všade. No a ideme po Champs-Élysées, pred nami je Louvre. Pozrieť sa tu pôjdeme, akurát už peši, nie auto. Takže pred nami je Louvre, už je to kúsok a je tam nejaký veľký balón. Neviem, čo to je, ale pôjdeme sa tam pozrieť, tak uvidíme neskôr, možno zajtra. Takže celé to tu sa chystá veľká oslava, ktorá je každý rok. Takže už nejdeme smerom k Louvru, ale ideme doprava. Sú dva bobry pred nami. A za chvíľku bude vidno to, kam ideme teraz. Všetko, aj toto idú zatvárať, všetko bude pozatvárané. Všade tu budú chodiť tanky a obrnené auta. Patričné značky sa idú. Deutschland. Tu je Bugatti Chiron, a to čo? Ten asi nepožičiavajú. Belgicko. Teraz sme práve vyšli, takže máme takýto výhľad.
a výťah ide hore, lebo bola Eiffelovka zavretá, lebo bolo veľmi teplo a že vraj ľudia odpadávali z toho tepla hore. Tak bola zavretá, ale už sa ochladilo, nesmá byť iba 32 stupňov. A vidím, že výťah ide, takže ideme hneď tam. Lístok nemáme dopredu, pretože kto chce ísť hore na Eiffelovku úplne hore, tak sa nedá kúpiť cez internet. Cez internet sa dá kúpiť iba na to prvé alebo druhé poschodie. Tuto je ten plámeň, tu sa zabila tá Diana. A tady to ideme okolo Seny. A prejdeme cez most a budeme pri Eiffelovke. Zaujímavé. Vlastne teraz je obed, 11 hodín. Do obeda za hodinu je obed. A my prichádzame na tú hlavnú križovatku pri Eiffelovke. A musíme sa tlačiť, lebo všetci sa tlačia. Kto sa viac tlačí, tak je rýchlejší. Tento sa vtlačí medzi neho a mňa a teraz ide skôr o jedno auto, takže je rád. Predbehol dve auta. Je to tu tiež pomenené, pretože tu všade sa dalo ísť autom a v strede je už pešia zóna spravená. Tam už asi ani osobné auta nemôžu ísť. Je tam len autobus. Iba autobus, takže sa musíme... Niekde do ulice tam. Tuto zaparkujeme niekde. Parkovisk tu je veľa. Tak za chvíľu sme pri nej. Môžeme sa ísť o 200, kde to tu je zelená. A tu, kde si zaparkujeme. Tu vám ukážem, kde sa natáčal film Výšefe. A potom nájdem parkovisko. Parkovisk tu je veľa. Sú tu aj 13-14 poschodí do zeme, čo vždycky majú voľné. Parkovisko som zadal. No, musíme ísť doľava, takže to miesto neuvidíme. Je to hneď hen, kde sa natáčal ten film Výšefe, ale pojeme tady peši. A ja idem tu hneď do nejakého parkoviska, čo mi navigácia ponúkla. Len musím nájsť vstup.
tu nejak nemám. Samé parkovisko, kde sme práve zaparkovali. A ideme na parkovisku celé. Tak sú tu aj parkoviska, dá sa tu aj zastaviť. Skoro v každej druhej ulici je 1, 2, 3 parkoviska. Takže ideme pokračovať v ceste. Ideme najskôr na Eiffelovku. A chceme ísť hore, lebo tiež bude zavretá, lebo idú na ňu dávať ohňostroj. A za 3 dní majú byť tie slávnosti a večer má byť Eiffelovky ohňostroj, tak uvidíme, ako to bude. 3 alebo 4 dní, neviem, ktorého je to jedno. A sme tu, sme zaparkovaní. Dobre, takže my sme sa ocitli tu pri Eiffelovke, podaj sa kúsok do však, nevidno, však aký si veľký. Takže sme tu a ideme vlastne dole peši, zaparkovali sme 5 minút odtiaľto, ako sme kamerovali. 10 s tým, že sme boli ešte potrebovali si kúpiť piť. A vyzerá to tu takto. Nemám to ukázať zblízka, viac. Ľudí je tu dosť. Celé mesto, centrum sa zatvára kvôli tým slávnostiam. A vlastne Eiffelovku zavrú tiež, lebo má byť s nej ohňostroj. Fontány idú, ale nie všetky, tieto bočné nejdu. To strieka až do takých veľkých oblúkov. Možno sa to zapína postupne. Uvidíme. Takže poďme okolo toho. Aj Eiffelovku vidno. Slnko je proti teraz. To niekde dobre. Hrá tu nejaká divná hudba. Tam hrá nejaký človek. Dobre, vypnem to a ideme ďalej. Takže idem dole. Sa nahrával ten film, čo tú reštauráciu tu robili. Tuto dole bola reštaurácia a tu, kde beha ten bobke, či čo to je, tak tam bolo parkovisko a ten parkoval tie auta. Z tej komédie. Už neviem ani, jak sa volala tá komédia. Nevieš? Nie. Bol tiež taký známy film, francúzsky. Taký drahý, jeden z drahých. Ja sa poznám potom, ja mám. Ľudia sú tu z celého sveta, ich tu veľa. Tu bola vlastne tá reštaurácia. Čo parkoval tie auta, prišla za ním tá modelka, dala mu pusu a tu ako sedeli na tej, pred tou reštauráciou, ten čiašník zapadil tej žene vlasy. Takže striekajú tieto fontány, je to podľa času. Aj henty diela možno pôjdu. Tie diela striekajú až do dola, ktoré sú v strede, za tým levom. A tu sa natáčali to vyšete, keď tu na konci tie recepty predstavovali to jarné menu. Pri tých fontánach, niekde to bolo. Tak natáčalo sú tu určite veľa filmov, ale čo sa mi páčia najviac. Točia sa tu všelijaké motorky.
Ideme dnu do Eiffelovky. Ona je celá okolo oplotená sklom neprestrelným proti bombám. Ja som tam, odkedy to oplotili, nikdy nebol, predtým som bol na Eiffelovke neviem koľkokrát. Ale ako ho oplotili, tým plotom som hore nebol. A ide sa tam cez vstupy a už cez skenere a vstupy a už tam sú dosť dlhé rady. Kým vôbec prijete k tým pokladňam, ku každej nohe, z každej nohy ide výťah. Z jednej nohy sa ide sa vyzdať peši a z ostatných chodia výťahy. Takže pozrieme sa na to. Takto vyzerá tie fontány, keď som tu pred nimi. Keď zaplíte tie diela, ktoré sú strede, mi striekajú až skoro tu, takým oblúkom veľkým. Je to vidno pekne aj z Eiffelovky. Takže uvidíme, aké to tu bude. Páči sa mi to tu. Nie je tu za toľko ľudí, som si myslel, predstavoval, že bude viac, ale na tú oslavu tu bude určite veľa ľudí. Ale to, keď tu budem viac dní, si tak zvyknem na to, že tu som tu v tom, ako keď dneska prvý deň prídem unavený, som od stával, predtým som vo práci a vlastne som od toho nespal, ale som v pohode a idem na tú Eiffelovku hore, lebo závru a už sa tam nedostaneme. Ten kamarát hore nebol, aj keď sme tu spolu boli, prešli sme celý Paríž, ale na Eiffelovke hore sme neboli, takže ideme skúsiť, možno sa tam nedostaneme. Možno bude vypráve dopredu, ale je pracovný deň, obed, teraz bude asi 12 hodín, pozriem sa na telefón. Je 11:40, takže uvidíme. Idem vám natočiť, ako idem tej Eiffelovke. Plné slnko na tú Eiffelovku. Chodíme na červenú. Čiže tu je podchod, tady tu sa dá chodiť 300, len treba sa na to pripraviť. Vám ukážem výhľad na Senu. Hľadať pozvanie na tých cyklistov, lebo sú tu cyklotrasy, ako je veľmi rýchlo niektorí. Takže tu dole je loď, niekto býva. Tam sú výletné lode oproti. Tam je prístav na výletné lode, tam sa dá ísť pri lístok a ísť sa plaviť po Sene. Je to sa zase dole. Tí diela stále nejdu. Neviem, či pôjdu. Ideme sledovať. Takže tu sa autom chodiť nedá, vždy sa tu chodiť autom dalo. Či je to lepšie alebo horšie, neviem, ale kvôli bezpečnosti lepšie určite. Tu smerom dole je socha Slobody. Nevidno ju. Možno ho vidno, ale neviem, či to je ona. Smerom po prúde dole. A ostatné veci si pozrieme z Eiffelovky, ak ideme hore. To bude dobrý výhľad. Takže ideme to skúsiť. Ako prvé. Prvé, čo chceme v Paríži vidieť, tohto holuba. Odletel. Po holubovi z Eiffelovky, ale z hora.
Kúpili sme si vodu. Sice s vodou sa tam nedá ísť, vás nepustia s ničím cez tie skenere, keď idete. Ale keď vystojíme rádu, tak vodu v kľude vypijeme. Nie je moc teplo, okolo 30 stupňov bude. Dneska maximálne 34 má byť. Tak nejak hlasia. Fúka vietor, takže nie je nejak moc teplo. Drona nemám, lebo sa tu lieta nesmie v Paríži, tak som ho nebral, mám ho starosť menej. Ale výhľad z hora bude, ak vyjdem na Eiffel. Potom chcem ísť možno aj na víťazníovku, ale to až v priebehu dní, uvidím, kde všade pôjdem. Lebo ten kamarát odletí skôr, ja to ešte ostanem. Lebo on letenku dal tak, ako bola, nedal sa moc vyberať. Tak keď mi vyberať, to riešili už dávnejšie, lety neboli. Kým vodu predal. Aha, predávajú hocičo, aj vodu vám predajú, čo chcete, Afričani. To sklo je vysoké, asi 4 metre, necelé. Na tú stranu. Je červená. Teraz sloní slnko aj Eiffelovka. Začnú vyberať ľudí v strede cesty. Nedá sa ani nábok s tým autom. Zastaví pre autu, stojí. Je mu to jedno. My zase chodíme na červenú. Ale tu je zelená. Takže on to takto pozaskla z vonkajšej strany. To je 15. Toto sklo. Všade kamery. Keby na to niekto chcel vidieť, sú tam aj nejaké senzory na pohyb. Ale tu je Eurovaty napríklad. A odtiaľ to vyzerá tá Eiffelovka takto. Asi rada. Tam si Ideme. No najprv sa musíme dostať dovnútra za ten plot sklenený. A tam, vchod je hen tam. Rovno a doľava. A tam ideme stať tak dlho, že budeme mať konečne čas sa napiť tej vody. Keby tu neboli žiadne rády, sa ani nenapiješ, by si bol smedný celý deň. Až tu za tú Eiffelovkou, na tú stranu je rybník, hneď pod ňou a pekne tam plavujú veľké kapriky. Ale či sa tam teraz dá ísť iba znútra, alebo zvonku, neviem. Lebo nebol som tu, odkedy to skôr spravili vnútri. A Eiffelovka moc nezaujala, pretože som tu bol veľakrát. A tým pádom, že už som tu teraz nebol dlho, hlavne kvôli covidu v Paríži. Tak už to je zase pre mňa trochu vzácne, tieto veci niektoré. Lebo zase môže prísť niečo ako covid a zase sa nebude dať nikam ísť alebo niečo vymyslia. No som zvedavý na tú radu. Je vstup? Nie. Vstup je hentam, to je výstup. Poďme, lebo možno tí ľudia všetci idú tam, ich obehneme aspoň hentú klupu veľkú. Je nám v petách. Všetky maliari. Niektorí malujú pekne. A niečo sa zastávať na takých miestach momentálne. Takže vstup 1.
Maybe cut back in. No, aby sme boli, neviem, či kontrolujú tu doma na internetové listky, alebo nekontrolujú. Uvidíme, ale nie je tu veľa ľudí. Ale to je preto, že je presne obed a pracovný deň. Na víkend tu bude, keby bolo, že sobota alebo nedeľa, tak určite, alebo sviatok. To je jedno, či tam alebo tam, keď nemáš tiket. Tu ideš, keď nemáš tiket. Nemáme. No, tak sám tiket. Aj tu máš on ticket. Tak to je všade. Dobre, neviem to natáčať teraz, budú ma kontrolovať cez skenere. Idem sa napiť, nestíhame zase zvládať napiť. Takže sme vnútri a ukážem vám, tu je cena listkov. 36 úplne hore, 27 úplne hore po schodoch, a tam sa neviem, čo to je. Máme 36 a sám top. A do ktorej nohy musíme ísť? Je tam napísané? To každá má svoje meno. Si má 3, do trojky. Do trojky. Keď chcete ísť úplne hore, nedá sa cez internet zabukovať listok. To je mapa ešte. Tu sú tie, neviem čo ja, tu sú tie kaple. Takže my ideme do trojky. Padá to tu takto, keď sme za tým plotom. Skleneným. Doplaktované. Si aby nepadalo niečo. Ideme hneď tej trojke. Ktorá, táto noha ide. Henta nejde, tá je vypnutá. Táto ide. A my ideme do tejto trojky. To tiež ide. Je tu úplne málo ľudí, ale že je úplne málo. Úplne super. Takže tu cez pracovný deň, je polovička 7. mesiaca a je vlastne obed, pracovný deň. Akurát, že tu chystajú tie slávnosti. Ideme si kúpiť lístok 36 €. Musím povedať, že sklené ľudí vidno cez to sklo dole, je to priehľadné. Tam sa pôjdeme tiež pozrieť. Máme si hore kávu minimálne. Úplne hore sa dá dať šampanské, ale neviem, či pohár stojí 20 €, neviem. Keď je ten výteh hore, výtehy sú pôvodné, ani sú nie prerobené, pretože stále fungujú veľmi dobre. Ten, čo to vyrobil, ja som o tom dokumentu, si to nepamätám, ako to bolo. A o niektorých veciach si povieme, spočúvaj ma sem. Ja to hľadať nebudem na internete a nevzal som ho teraz, ale budeme, keď bude kľud na hoteli. Na hotel môžem ísť od sreti najskôr. Každej nohe výter. Nedá, ale počím sa vrátiť, takže budem pokračovať za chvíľu. Keď si chceme lístky, takže ideme čakať. Takže máme lístky, stali 72,20 úplne hore, 2 lístky a stali sme tu 25 minút a ideme na výťah teraz. Ešte tu budeme čakať, ale už sme vráti na výťah, takže vlastne za chvíľu. Lístky.
Ticket? Merci. Ďalšia kontrola hore. A vypíname, že ideme to čakáme. Pozrieme sa na bod, ideme na hotel. Takže ideme prvý všade bol domov a stojí to 9 €. A prvá cesta 36 minút. Takže za parkovisko dáme 20 €. Minimálne tu uvidíme a taxík stojí 9 €. Môžete si pocestuje aj minúť. Takže jednoznačne volíme bol, je to top. Takže ideme vyskúšať a potom ideme. Čaute. Čakáme na ten výťah. A stále Išiel hore. ja sa spieši hore aj dole, je to lacnejšie. Je to jazielko, toto nohou. Ale je to vlastne už v tom oplotenom skle, za tým plotom vnútri. Ideme na výťah. Jeden výťah je dole. Veľa ľudí nevie, my ideme na tento výťah. Dva výťahy v kope. Dáme sa dopredu, dostaneme sa do dnu. Sme prvým výťahom vyšli, teraz čakáme na to, že ideme hneď hore. Potom sa zastaneme na tom prvom poschodí a potom za nami druhý výťah, ktorý je iba jeden do hora. Už nejdeme v tej nohe, ale pôjdeme vlastne v tej trupe, ktoré sú. Takže to čakali úplne pri prvom vstupe tých skenerov. Asi 12:50 bolo za 5:12. Takže sme vyskali jednu rádu skenere, potom druhú rádu listky, potom ďalšiu rádu na výťah a teraz poďme na druhý výťah. Na myslíš, úplne tak. Takže ideme kontrolovať. Švojte ho hore. Vlastne vyrážame. Pozor sa, koľko je hodín? Takže všetko mi trvalo na dvom, Maťovi. Sme sa dostali úplne hore, hodina 10 minút, kde sme nemali lístky. Cez internet sa nedajú kúpiť úplne hore. Iba na to podľašie druhé. Keby sa dali kúpiť, tak by som mal už také. Tady máme ako dáky. Najpoznanie. Ale to je také vidno, teraz na čo sme najvážili. Hore. Celkom rýchlo to šlo. One more flight of stairs. Mesta. Vzdialenosť miest. Tu je Pešť. Tu je Bratislava. Budapešť, Viedeň, Bratislava. Bratislava 1094. Tušnočiave. Prvý hľad.
Okná by mohli umyť. Došpinavé. Jedným to do koliečka. Malo ľudí, je to prázdne. Pár ľudí som už povedal. Čo sme prišli fakt do vnútra a nevidno posledne ako autie vode vyletné. Vystavili tu na tej vode. A ideme hore. Je miesto z toho Eiffela, ktorý tu mal izbu. Vlastne tu býval. Máte to vidno, cez to skôr sa odráža. Takže bude horší zvuk, kvôli idem tu prejsť do okoliečka a pojem ešte dole pri ľudí. Pozmiam zvuk, som približil. Kde si, Julia? Nejde mi to. Takže skúšame približiť telefónom. No, dávaj. Tento bod? Kde je väža? No, ten. My sa máme bavili, áno? Pozrie to približí, úplne pekne. A tá kamera mi to robila v pohode, a tá už mi to nespravila, lebo sa aktualizovala. Pozri sa teraz, ak som to približil. Že tu aj dvoch Slovákov, ktorí tu na Linkin Park dnes je koncert. Tu za to je Luer, je tam taký balón. Chcem sa na tom balóne, som na to nebol, na tom kolese som bol, na tom balóne som videl viackrát niekde. To nie je stále, viete, tak tie menia, teraz keď sú slávnosti, sú tam vždy. Takže tam máme Luer, tam je Notre Dame. Notre Dame. Som na slnku, asi to zle vidno, idem točne. To vidno ešte Notre Dame. Tam pôjdeme tiež. Roztošuka, uvidíme. Natáčať, ale ja už nebudem žiadať. Luer, Notre Dame. Neviem, čo to je víťazný oblúk. Viac než také pokračujem. Pošli ďalej, čo povedať. To vyzerá tu. Pod nami je fontány, teraz nejde žiadna. Ako zapí. Stav, vlastne. Ako to vidno.
Prihľad je pekný. Všetko je dobré. Dopad je stále, je celé leto. Nejaká marketa. In the middle of Trocadero, there is a water, and this is a fountain. To sú ešte túto, tejto stránke. Je automat na to šampanské. Gramov to šampanské 18 €. Deci 18 €, celé šampanské celé s kaviárom. 2x12 deci. 78 €. Tam hneď sa super slobodí. Mala časť sme otočiť. Máme ďalšiu to. Estoy na to en que se venga bueno, venga, habrá otro. Venga, el otro sí. Venga, aquí mismo. Ďalej. Toto sa nesmie robiť. Keď spravil telefónikom na hlavu, to môže zabiť. Majú tu šampanské. Dáme si vínku. Ale ako ak chceš, tak môžem zobrať. Nie. To zbytočné plýtvanie. Šampanské je moc suché, keby bolo sladké, tak si dám. Môžeme pozrieť sa. Ešte oproti jedna budova, tá, čo vyzerá ako uhorka. Ona v noci svieti, taká vysoká. Z ktorej strany? Tam je. Kde? Ideme pozrieť. A tam sa dá ísť výťahom tiež hore. Zas máš výhľad na... ¿Te gustaría si yo sería tu mamá? ¿No te dejaría ver? Toto je ona. To je zmenené. Henta bola postavená budova, ale to bolo potom dočasné. Je pódium. A tu je veľa vecí. Neviem ani čo. Spýtame sa potom, počujeme sa. Zatiaľ. Ideme dole. To ukazuje 40 sekúnd dole a hore. Vzdialenosť 200.
Ideme do výšky. Do 20 metrov. Ešte hore, tak vzniklo hodne aj dole. Skôr dole sa dá spešiť 10 minút, ale keď človek šiel rýchlo, tak za 2 minúty. Takže kupujeme aj felovky. Takto. Teraz malinu. Ja si myslím si, že z jednej strany je mapa Francúzska. 2026 tam je už stredu je tak jednoročný tiež znamená tlačíka. Zoberiem ti? Však ja vezme kartu. Tá druhá sa mi viac páči. Je to tak vlastne, že toľko kusov. Ešte jednu zoberiem. To je 10 kg. Mám tie 5 zlatých, neviem veľa. Pocikel, posmutný stranu. Zoberiem, lebo tam radšej nie je. Zober to, chceš? Čo som ti tam chcel natýkať do 10 ešte. Máš dosť? Radšej 3. Máme jednu papieru. A toto papierová 0 je veľká. To je sprostosť. No, prečo? 2-3 € máš 0. Zaoplatí. 5 kg. Ja si myslím, že určite sa oplatí za 3 €. A 0 €. Prvé poschodie. Lebo keď sme našli výťah a dostali sa na radu, tak už budeme vlastne na tom prvom. Tu ďalko vidno, že také chodia, vystúpenia, neviem čoho. Je to po celom centru. Ostalo. Tu sa ide dobre. Tí ľudia, čo je tu hore, keď ich vidíte, tak sa ide dole dobre. Šiel, musím to vedieť. Nestihol. Sú zbené kolesa na výťah. Nie je uzbené. Znalané. Látke sú. Hneď Zlatá kopula. To Zlatá kopula je vojenské múzeum. Kde je pochovaný tie kupuly na polo. Má tam veľký sarkofag. Takže valím dole. Takže sme na tom prvom poschodí. Ideme si nájsť nejakú reštauráciu, ale nie na slnku. To nie, že mi vadí slnko, nie je ani moc teplo, ale ešte natočím to tu. Len ide o to, že si môžeme objednať jedlo a si pomôžem natáčať. Tu je to sklo, čo podľa mňa nie je nič, ale teraz sa to odráža. Ako to je?
Nevidno to moc. Nie je jaj, lebo je sieť pod nami. Je tu sieť. Asi keby sa to skôr rozbilo. Neviem, prečo tam je tá sieť. Toto vyzerá z tohto poschodia. Hornevite idú veľmi rýchlo, tam sa krátko čaká. Je ich tam viac a idú tých 80 sekúnd. Ľudia vystúpia hneď pár sekúnd. A vlastne sa to rýchlo otočí. Sa vždy hore, tu. Ideme si nájsť reštauráciu a potom sa budeme pokračovať ďalej. Budeme sa povedať do tejto reštaurácii, na tam Brasili, neviem čo to je, taká značka. Tu neviem, tá reštaurácia, tak ideme sa to povedať. Natočíme to zase tam listok. Pozrieme sa, čo tu majú. Prvé menu. Prvé je predjedlo s hlavným jedlom 44 € alebo hlavné jedlo s dezertom. Toto je to isté, akurát drahšie. A iné recepty. Ty mi dal QR kód do slovenčiny? Máš nastavený v telefóne. No ale máš oný, to mám, ale iba tie, čo jazyky mi dal.
Takže toto je záverečná reč mojich videí z Európy. To som si aj pomocničku na to. Neviem, či niečo povie k tomu, alebo nie. A chcel som povedať to, ako sa správate k sebe lepšie, ste pozitívne myslíte a nebudeme na tomto svete väčšine, čas strašne rýchlo beží, ja si mapujem tieto moje videá na YouTube. A komu sa video páčilo, nech dá like, kto si vidie ďalšie videá, nech dá odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže ahojte, povedz niečo. Povedz niečo. Nechcem nič povedať teraz, takže čaute.